domáci bolo vidno, že sa na nás pripravili, takticky boli pripravení, počkali si na strednom pásme. V začiatku nám to aj vyhovovalo, bolo to pre nás taká možno trošku voda na náš mlyn, lebo my sme zvolili obdobnú taktiku, nakoľko sme vycestovali v malom počte. Asi by som to povedal jednoducho, mali sme veľa šancí a na tabuli svieti jeden gól a to rozhodlo. Domáci mali šance 5-6 a boli z toho 4 góle, takže zasa efektivita. Tým pádom zaslúžene vyhrali, my sme mali dokonca 3 preslovky, ktoré sme vôbec nevyužili a to rozhodlo. Preto je to 4-1, domáci zaslúžene vyhrali. Na našej strane len to, že ak máme v zápase 10 šancí, z toho musí byť 3-4 góle a vtedy môžeme konkurovať súperom. Myslím si, že začiatok zápasu sme zachytili, nedostali sme nejaký gól, ani myslím si, že ani súper toho veľmi veľa nemal, ale boli sme trošku nedisciplinovaní a mali sme také zbytočné fauly. No ale potom v tej druhej tretine si myslím, že sme boli jednoznačne lepším mužstvom. Ukázali sme to aj tými gólmi, mali sme výborný dôraz do brány a vlastne z toho vyplynulo aj to vedenie 3-0. A v tretej tretine sme trošku poľavili, ale verím, že toto víťazstvo nás posunie ďalej a teda budeme ísť na tejto víťaznej vlne čo najdlhšie, až do konca jesene a potom aj v jari.